Ahojte, zdraví vás Sandrik. Dneska bereme quest Twilight Shores od Kinga Variana Vrina, v ktorom treba pokecať s Fargo Flintlockom v Stormwindskom Harbore. Potom, ako sme vlastne odhalili tú zradu, ktorú spravil ten major a zabili sme ho pred očami Variana, by nás snáď už konečne mohol poslať do tej lokácie, kde sme si brali vlastne call to ten Twilight, neviem, jak sa to volá, Twilight Highlands. Teda Heroes Call, na call tu. Dobre, čiže teraz už asi pojme do tých Highlandov, pretože on nás posiela za tým Faragom Flintlockom, aby sme mu povedali, že mu budeme robiť spoločnosť do Twilight Highlandu. Čiže toto všetko, čo som robila, tieto questy, je to predquest. Sú tu predquesty na tú lokáciu novú, kde môžeme ísť expiť. Čiže treba nájsť tohoto pána, ktorý sa volá Fargo Flintlock. Treba mu odovzdať ten quest Twilight Shores. Dostaneme za ňo 28 980 experience pointov, 4 goldy, 50 silverov. A vlastne musíme od neho zobrať quest Twilight Shores zase, v ktorom sa máme porozprávať s Lieutenantom Foxom v Highbank v Twilight Highlande. Teda v Twilight Highland. Na toto mám asi naskočiť a ono nás to asi niekam zavedie. To som zvedavá, kam akože idem teraz. Snad som mala zobrať túto debilnú lodičku. Hej, no on trošku sme akože... Pádame nejako. Čiže s ním asi poletíme do tých Twilight Highlandov, ale to bude trvať celkom dlho. No, teraz takéto videjko. Čiže zápal ako keby nitro asi. A vlastne sme asi už skoro stroskotali, alebo čo? Nachádzame sa poblíž Twilight Highlandov. A už sme tu. Paráda. Čiže teraz treba odovzdať ten quest Lieutenantovi Foxovi s názvom Twilight Shores za 4 goldy, 50 silverov a 28 980 experience pointov. Na budúce si robíme ďalšie questy a sa na vás teším už teraz. Čaute.